Drahí diváci, vitajte pri tomto videu, kde sa budeme rozprávať o závislých deťoch spolu s riaditeľkou Trojlistka, pani Denisou Šoltesovou. Vitajte. Ďakujem. A aj by som sa hneď takto na úvod opýtal, že čo všetko môžeme považovať za závislosť u detí? Fúha. Závislosť je duševné ochorenie, duševná porucha, ktorá má isté kritériá. Takže podľa nejakej medzinárodnej klasifikácie chorôb máme presne stanovené závislosti, ktoré je možné diagnostikovať, ale v súčasnosti je ten trend naozaj taký, že niektoré typy problémového správania, nazvime ich závislostného správania, súvisia možno s modernými technológiami, nemajú ešte ako keby presne spracované diagnostické kritéria. Aj napriek tomu deti sa s nimi pasujú a ich rodiny tiež. To sa týka napríklad prílišného četovania alebo prílišného používania internetu alebo prílišného, používania online pornografie a mnohých ďalších ako keby typov závislostného správania. Na rozdiel od takých závislostí, ktoré vieme ako keby diagnosticky presne usadiť v tých našich kritériách, a to je, závislosť od nejakých psychoaktívnych látok, alkohol, heroín, nikotín, kofeín a tak ďalej. Alebo keď hovorím o tzv. Behaviorálnych závislostiach alebo závislostiach nelátkových, tak potom je to také klasické porucha v dôsledku hrania, čo je vlastne to patologické hráctvo v minulosti, alebo porucha v dôsledku hrania, či už online alebo offline, aj napríklad počítačových hier a tak ďalej. Tak sa musím spýtať, lebo niekto by sa mohol pozrieť na tieto príznaky, ktoré ste spomenuli, ako napríklad prílišné četovanie alebo hranie hier, a mohol by si povedať, že to nie je závislosť, ale iba záujem toho dieťaťa. Tak aký je medzi tým rozdiel, aká je tam tá hranica, kedy to je ešte záujem a kedy už môžeme hovoriť vlastne o závislosti? Aj napriek tomu, že niektoré tie typy závislostného správania možno nenachádzajú priamu odpoveď v tej diagnóze závislosť, vieme určiť, kedy už to správanie je rizikové alebo problémové, a to vidia aj rodičia. Vidia to aj učitelia a väčšinou to vidia aj tie samotné deti. Takým tým prvým príznakom je, že si nevieme ako keby svoj život bez toho správania predstaviť, že je pre nás strašne ťažké nebyť chvíľu s mobilom, nebyť chvíľu online alebo chvíľu sa nevenovať tomu scrollovaniu. A druhým príznakom je, že aj keď sa snažíme sa nejak obmedziť, napríklad v čase, idem zo školy, po škole si chcem trošku oddychnúť, niečo si pozerám na sociálnych sieťach a potom sa budem učiť a máme nejakú predstavu, že mi to bude trvať asi nejakých 20-30 minút, maximálne hodinu, tak zrazu sa pristihnem, že jednoducho toho času je podstatne viac. A niekedy to sú naozaj enormný čas, ktorý deti strávia v online prostredí. No a potom je to vlastne aj také ako keby zlosť, podráždenosť, niekedy až agresivita, keď mi niekto zasahuje, že príde rodič a povie už si na počítači, na mobile. Strašne dlho treba sa učiť a ja vlastne vnímam, že mám problém sa vzdať tej činnosti, že máme niektorých klientov, ktorí naozaj, keď rodičia si nevedia poradiť, tak aj fyzicky vezmú tablet alebo vezmú počítač, vezmú notebook a tie deti bývajú aj veľmi agresívne, aj útočia, aj sú hrubé. Mali sme dokonca chlapca, ktorý vyslovene fyzicky zaútočil na mamu aj so zbraňou. Že bola to veľmi vypätá situácia. Čiže ak už naozaj v tej kontrole je veľký problém, ak už to spôsobuje aj konflikty, hádam sa s rodičmi, hádam sa s priateľkou, s priateľom, nevenujem sa tomu, čo by som mal, lebo toho času je už strašne veľa, tak viem, že toto správanie problémové je, že mi prináša do života konflikty a že tam, kde si na úrovni takej ako keby hranice, kde keď to prepísknem, tak už to môžu byť naozaj veľmi vážne problémy. A povedzme, že som rodič a presne takéto znaky u môjho dieťaťa spozorujem. Ako vlastne by som mal postupovať v tej situácii? Kedy to ešte môžem korigovať ja a kedy už je potrebné prísť za vami? Kto si nie je istý, akýkoľvek dospelý človek a vníma, že dieťa sa venuje nejakej činnosti nadmerne a vidí, že už to teda má nepriaznivý dopad na jeho bežný život, na školský výkon, na kamarátov, na voľnočasové aktivity. Ako náhle si nie som istý, určite odporúčam vyhľadať odbornú pomoc. Tá odborná pomoc nemusí byť hneď, psychiatrická, môžem sa obrátiť na školského psychológa,
na poradne komplexnej pomoci, môžu sa obrátiť na klinického psychológa, alebo potom pre celý Prešovský kraj sme k dispozícii aj my, trojlistok, čiže vieme telefonicky alebo online zodpovedať na otázky, môžu prísť ľudia aj priamo, zaklopať a opýtať sa, čo potrebujú. Ak si rodičia myslia, že tá situácia je pre nich zvládnutelná, veľmi odporúčam, aby získali prehľad o tom, ako dlho, ako často a akými aktivitami trávi dieťa teda ten čas mimo školy, do akej miery ho to ovplyvňuje v školskom výkone, vo vzťahu s rovesníkmi, vo voľnočasových aktivitách a v povinnostiach, ktoré to dieťa má. Pokiaľ je tá záťaž nadlimitná, tak určite je veľmi dôležité dohodnúť sa s dieťaťom na limitovaní tejto činnosti. Neexistuje nejaké priame odporúčanie, že koľko by dieťa mohlo alebo malo byť a koľko by už nemalo byť napríklad v online prostredí. A je to strašne ťažké povedať, lebo sú tu názory, ktoré hovoria, že 0. S čím aj celkom súhlasím, ale nie je to už úplne možné v tomto súčasnom svete. A potom vlastne je taký jednoduchý ako keby názor, že deti do toho 15. 16. roku pre nich je úplne v poriadku, keď sú denne online mimo školských povinností, že si vypracúvajú nejaké úlohy alebo nejaké projekty do školy maximálne tých 30 minút denne. Pokiaľ je to viac a neviem si poradiť, tak tam už odporúčam vyhľadať odbornú pomoc. Rovnako, keď vlastne to moje nastavenie hraníc, že dnes to bude len pol hodiny, naráža na opakovaný veľký ako keby protest, až takú konfliktovosť. Vtedy už naozaj odporúčam nezostávať sami s tým v rodine, nenastavovať hranice, ale rozmýšľať o tom, kde mi môžu ako keby poradiť, ako tie hranice nastaviť tak, aby aj ten mladý človek bol s tým OK, ale aj ja ako rodič. Krásne ste spomenuli rôzne roly rôznych inštitúcií, či už v škole alebo vašej neziskovky, ako aj napríklad rodičia doma. Aká je rola týchto jednotlivých inštitúcií a čo môžu reálne spraviť pre závislé dieťa? My sa už ako keby bavíme o tom, že to dieťa závislé je a to je trošku iná situácia, ako keď ešte vieme, že u dieťaťa nie je to správanie rozvinuté do fázy závislosti. Takže to sú asi také dve situácie, kde budeme postupovať trošičku inak, ale myslím si, že vždy je veľmi dôležité, aby jednotlivé subjekty spolupracovali. Nie akože, ale naozaj. Asi ten, kto prvý vidí nejaké zmeny na dieťati, že niečo sa deje, čo nie je v prospech dieťaťa, sú rodičia a niekto zo školy, či už triedna učiteľka, učiteľ alebo niekto z podporného tímu, ak škola podporný tím má, napríklad školská psychologička alebo niekto iný. A asi by mali urobiť ten prvý krok k tomu, aby zistili, čo sa deje. Ak sa zistí, že tá situácia je vážnejšia, že si nevystačia s nejakými nastavením hraníc doma alebo s využitím teda podpory práve toho školského podporného tímu, potom je prirodzená cesta vyhľadať organizácie, ktoré lepšie dokážu sprehľadniť situáciu. Čiže napríklad klinický psychológ, ktorý vie zdiagnostikovať, čo sa na pozadí takéhoto problému deje. Pokiaľ sú tam naozaj vážne zdravotné problémy, lebo u detí je teraz v súčasnosti veľmi vysoko zastúpená aj problematika afektívnych porúch, sú častejšie depresie, úzkosti, fóbie, rôzne poruchy správania, emotivity, tak potom by mal nastúpiť aj teda detský psychiatr, ktorý vyšetrí, či to, čo sa s tým dieťaťom deje, môže nejak súvisieť s nejakým iným primárnym problémom. A samozrejme potom môžu nastúpiť aj tie špecializované organizácie alebo špecializované subjekty, ktoré vedia ako keby priamo pomôcť s tým, že odsprevádzajú rodinu, alebo vedia ako keby koordinovať spoluprácu týchto rôznych subjektov tak, aby naozaj sa dieťaťu pomohlo. Ak je tam rozvoj, teda to závislostné správanie ešte nie je ako keby naozaj na tej hranici závislosti, je možné v spolupráci dosiahnuť, že tá situácia sa doma upokojí, že sa nastavia tie hranice a pravidla tak, aby dieťa sa naozaj vedelo ako keby v tom závislostnom správaní skorigovať a aby sa jeho životná situácia a jeho fungovanie či už v škole, doma, medzi rovesníkmi nezhoršovalo. Ak je tam ale závislosť, potom je potrebné závislosť liečiť.
alebo je to vlastne ochorenie, ktoré vyžaduje špecializovanú liečbu. Takže ak je dieťa so závislosťou, ja budem možno hovoriť o tých našich klientoch a klientkách, takým najtypickejším alebo najbežnejším je stále závislosť od psychoaktívnych látok. U týchto detí to býva zvyčajne kombinácia látok, alkohol a iné zvyčajne nelegálne látky, ako je pervitín alebo aj iné. A v tom prípade, že naozaj to dieťa má poškodené zdravie v dôsledku závislosti, tak tie poškodenia sú väčšinou tak komplexné, že je nevyhnutné veľmi intenzívne riešenie zdravotnej stránky. To má na starosti psychiater. Veľmi často tieto deti musia byť hospitalizované, lebo nevedia ako keby prestať užívať nejakú psychoaktívnu látku a neustále, aj keď sa rodičia snažia, aj keď sa škola snaží, tak neustále vlastne sa k tým drogám vracajú. A následne sa odporúča tzv. Predresocializačný pobyt na detských psychiatrických oddeleniach, pretože tento štvortýždňový pobyt je zameraný na to, aby sa naozaj zistilo veľmi precízne, či dieťa spĺňa tie kritéria závislosti a keď sa stanoví diagnóza závislosť, tak následne má dieťa nárok absolvovať resocializačný pobyt. Tie resocializačné pobyty absolvuje v zariadeniach, ktoré sú na to priame určené. Sú to terapeutické komunity, nie sú to komunity ako polepšovne alebo nejaké trestajúce organizácie. Práve naopak sú to organizácie, ktoré majú pripravený tak ten terapeutický program, aby tie deti sa tam cítili čo najlepšie a naozaj sa mohli naučiť žiť bez drogy alebo bez iného závislostného správania. A to je teda v prípade, keď je naozaj už diagnóza závislosti. Ale povedzme, že si rodičia chcú to dieťa keby ustrážiť, ale nechcú s ním ísť takto presne tou lekárskou cestou a vyberú si práve vás na pomoc dieťaťu. Čo od vás môžu očakávať? Znova závisí od situácie. To, čo ponúkame my, je ambulantná pomoc, ambulantná alebo terénna pomoc. My ako akreditovaný subjekt poskytujeme jednak špecializované sociálne poradenstvo, jednak terénnu sociálnu službu krízovej intervencie, ale fungujeme aj ako centrum pre deti a rodiny v terénnej ambulantnej forme. Čiže prichádzajú k nám rodičia tzv. Dobrovoľne, že si nás nájdu, alebo sú im naše služby odporúčané, či už cez školy, alebo cez poruchy, cez poradne komplexnej pomoci, alebo cez detských psychiatrov či klinických psychológov v našom okolí. Ale niekedy k nám prichádzajú rodičia preto, lebo ten problém v rodine je natoľko vypuklý, že tá rodina je riešená oddelením sociálno-právnej ochrany detí a sociálnej kurately a vlastne dostanú od odborných zamestnankyň tohto oddelenia odporúčanie. Využite služby trojlistka. Zvyčajne ten náš postup je taký, že počas rozhovorov zisťujeme rozsah a závažnosť problémov. Pokiaľ tie problémy sú naozaj veľmi vyhrotené, že tam dochádza k veľmi dynamickému prežívaniu, že sú tam veľké afekty, násilie, krík, zásadné porušovanie pravidel v rodine, aj sociálnych pravidel. Dieťa nechodí do školy. Ja neviem, je hrubé na rodiča, nadáva. Nechce si nechať vziať mobil alebo niečo podobné, tak jednoducho v týchto vážnych prípadoch musíme kontaktovať aj tie subjekty z rezortu zdravotníctva, to je klinický psychológ alebo prípadne psychiater a tam aj rodičom odporúčame, aby teda dieťa bolo vyšetrené, lebo môže byť na pozadí niečo úplne iné, nejaký iný problém, ktorý sa prejavuje okrem iného aj tým, závislostným správaním. Niekedy stačí, a to sa stáva veľmi často, že prichádzajú celé rodiny, zistíme, čo sa vlastne v tej rodine deje. Určíme nejakú tú závažnosť problémov a vieme rodičom aj deťom v takých individuálnych rozhovoroch alebo v rodinných rozhovoroch ich ako keby vysprevádzať tým, ako nastaviť tie podmienky doma, aby boli zdravšie pre celú rodinu. Aby tí rodičia lepšie boli pripravení počuť, čo dieťa im hovorí a nastaviť tie pravidlá tak, aby to dieťa bolo v bezpečí. A zároveň, aby reflektovali možno aj ten stupeň vývinu dieťaťa, alebo inak nastavujem pravidla, keď mám 3-ročné dieťa a úplne inak, keď mám 17-ročného takmer dospelého človeka. A zároveň, aby to dieťa si uvedomilo a aby vedelo súhlasiť, dokázalo porozumieť tomu, že tie pravidlá sú tam pre jeho bezpečie
a sú nastavené preto, aby naozaj nielen v súčasnosti, ale v budúcnosti dokázalo žiť kvalitný život. V tomto prípade, ak to takto funguje a tá ambulantná starostlivosť je postačujúca, tak vlastne vieme vysprevádzať tieto rodiny celým týmto procesom. Tak ja vám teda ďakujem za váš čas a vám ďakujem za pozornosť a ak by ste chceli teda využiť služby Trojlistka, tak môžete. Ďakujem veľmi pekne.